Možno, že by dačo pustila nejakú bublinku. Nižnosť 1400. Prasatín, vlečík, plošina. No tvrdší, no možno doletíme, uvidíme. Žiadne mladničky krasniča nemajú. Či to nižná už? Krásna horička. No nádhera. Táto rok ale možno bolo lepšie, keď to víš takto do dola. Nádhera. A vidím sprosté mraky. Čo, chytíme bublinku? Čo si tu bolo, nie? Nebolo by zle, keby to bola bublinka. Ideme fajne, stúpame troška, no stúpame. Stúpačík tu je nejaký 0,6 opadanie. No sranda, keby som sa tu zachránil nejakej mačore. Normálne to stúpa. Normálne to stúpa. Keby aspoň 0, ale nič nedáš, proste, či to stena, nižná.